Keď som si pripravoval príklady na nastavovanie PWM v Arduine s vyšším rozlíšením než je bežných 8 bitov, skúmal som, ako presne Arduino nastaví systémové registre, ktoré ovplyvňujú timery. Pri takom skúmaní sa nevyhnete štúdiu zdrojových kódov a musíte aj neustále hľadiť do datasheetu mikrokontroléra. Vtedy ma napadlo, či by sa dal nejakým spôsobom zobraziť obsah ľubovoľného registra tak, ako to vidíme v datasheete. A tak vznikla táto sada tried, makier a funkcií, ktoré sa o toto zobrazenie pokúsia. Pozrime si ukážku toho, ako vyzerá v datasheete popis registra. V tomto prípade to je register TCCR1A, ktorý nastavuje timer 1. Vidíme tu niekoľko skupín bitov s podobnými názvami, ktoré ovplyvňujú nastavenie timera. Vidíme tu nastavenie režimu práce pre kanál A a B. Arduino Uno má 6 PWM pinov, pretože mikrokontrolér má 3 timery a na každom 2 kanály. Kanál A a B na timeri 1 majú svoj výstup na pinoch 9 a 10. A vidíme tu aj niekoľko bitov, ktoré ovplyvňujú mód PWM signálu. Aby to nebolo jednoduché, mód sa nastavuje pomocou 4 bitov. V tomto registri sa nachádzajú 2 z nich a zvyšné sú v registri TCCR1B. A aby to nebolo vôbec jednoduché, v rôznych mikrokontroléroch, ktoré sa používajú v rôznych modeloch Arduina, sa môžu tie isté bity nachádzať v úplne rozdielnych registroch. Z tohto príkladu vidíte, že obsah registrov má zásadný vplyv na fungovanie PWM, ale vládne tam taký chaos, že vizualizácia obsahu registra sa môže veľmi hodiť. Najmä v Arduine, kde nemáme k dispozícii debugger, ktorým by sme si zastavili mikrokontrolér a pozreli si, ako to v registri vyzerá. A na vyriešenie tohto problému vznikol nasledovný kód. Do programu si pridáte zdrojový kód, ktorý som napísal, a potom si podľa datasheetu definujete konkrétny register, ktorý si chcete zobrazovať. Jednotlivé bity definujete veľmi podobne ako v datasheete a aj výstup na sériový port je navrhnutý tak, aby bol výpis bitov v registri čo najpodobnejší tomu, čo je v datasheete. V tomto videu nebudem do podrobností vysvetľovať, ako je to celé navrhnuté. Podrobné vysvetlenie nájdete v sprievodnom článku, kde je zdrojový kód podrobne vysvetlený. Vo videu sa uspokojíme s tým, že program na sériový port vypíše jednotlivé bity v registri a že použitie je jednoduché, aj keď samotný zdrojový kód môže pôsobiť záhadne. Výsledok vyzerá takto. V príklade vidíte hodnoty v niekoľkých registroch a pre každý register vidíte, ktoré bity sú nastavené.